Zdravím vás lidi, to som ja Olivax527 a vítam vás u môjho tretieho videa z Minecraftu a idem takisto ako predtým natáčať Super Smash Mobs. Môžeme sa do toho pustiť. IP adresu na tento server vám dám do popisku videa. Hoď. Tak. Do prdele. Tak to počkajte. Čo to presunuli? Prečo presunuli, neviem. Dobre, tak ja to zatiaľ stopnem, tak čaute. Čaute, tak som späť. A všetky tieto časti budem hrať za Skeletona. Ticho, natáčam. Tak, Skeleton má takéto killy, či ak sa to vraví, neviem. Že takto, keď dlho podržíte tam, kde sa vám ukazuje, že ktorý ste level normálne, keď hráte survival alebo kreatív. Tak to vám tam ukazuje, tak mne to ukazuje, že koľko mi vystrelí na šípol do prčíc. Koľko vystrelí na šípol, nie, hoď preč Wolfátor. Že koľko vystrelím šípol. No a počkajte, lebo toto je taký odporný bug, dobre. A keď to dlho podržím a sa mi to úplne načíta, tak vystrelím približne 10 šípov. Ale to viete z môjho minulého videa. Či úplne predminulého, ja neviem. Ja vlastne aj neviem koľko, hej, to je, áno, dobre. Ja som sa už zlakol, že toto není moje tretie video, ale druhé. Ja, že od začiatku som natáčal toto Super Smash Mobs a teraz ma napadne, že moje prvé video bol tutoriál. A potom tento Skeleton, ďalší kill má taký, že takto som blízko, ma tu napadne, ide oni, tak to ja odpálim. Kto má takúto silu, že toto spraví? Nie, choď preč. Toto je blbé, že ma otraví. Choď. Teraz to nevyšlo, nie. Ajaj. Tak ideme ďalej. Kde je tá výška? Dobre, ideme si sem takto za stromčeku. Takto ich tu budeme sepalovať. My máme 2, ten materiál, tie 2 má 4, čiže akože sme zatiaľ najhoršie. Takto, pavúčik. Trafíme ťa? Nie. Tak. Preč, choď. Špatný vlk. Ťa chytím, môj spolužiak hovorí, že ťa chytím jak mačku a vyhodím jak kocúra. Nie, tak, do prčic. Preč, nebuzeruj. Má tu. No, som tam aj tak najhoršie. Akože dosť prepáčte mi za to, že som v tomto úplný špatný. V tejto minihre. Dobre, ideme preskočiť. Keď skapem, tak som dosť prdeli. Áno, som. Akože dosť prepáčte, že som v tejto minihre taký špatný. Najblbšie je, že keď hrám túto minihru a nenatáčam, tak vtedy sa mi podarí niečo dobré. Ale práve, že vtedy, keď natáčam, tak to je blbé. Tak zatiaľ to stopujem. Čaute. Dobre, tak som späť a napadla ma taká jedna vec, že mám strašne krátke videa, iba také 9 minútové. Takže ako keby ste chceli dlhšie videá, tak mi to napíšte do komentáru a napíšte mi aj URL adresu na stránku, alebo jak sa volá iný prehliadač, teda iný natáčač videa, aby som mohol natáčať, lebo mám bandicam a on je dosť blbý a tento ma tu začína ondieť. Do prčíc nie, to čo bolo? Jak ma odhodil. Do keľu. Tak mi napíšte jaký iný, s ktorým by som mohol dlhšie natáčať, lebo akože dosť ma štve, že iba 9 minút. Napríklad, ja neviem, niektorí natáčajú hodinu. Ale to sú akože celkom aj blázni. Takých 14 minút ja chcem natáčať, nielen tak málo. Tak mám jeden život, než som na to poviem, dobre. Nie, ty ma tu nebudeš, takýto dobrý skill má, že takto to odhodí, ale viacej to odhodilo teraz mňa. Čiže padáme, zdráme. Skeleton, áno, Skeleton horse, dobí ho tam. Tak preč. Nie.
Jak oni môžu mať... Ja chápem, som v tom špatný. Daj prosím do komentáru, napíšte nejaký iný, na ktorom by som to mohol pozerať, lebo Game Studio je blbý, som to skúšal a on je blbý, ani som nič od Game Studia nedal na toto, na YouTube. Tak mám zatiaľ iba Bandicam, on je dobrý akože, ale mám iba demo verziu. Tak to je dosť blbé. A neviem, kde mám nájsť ako plnú verziu. Keby ste ten Bandicam akoby, keby som chcel mať, tak keby ste ako niekde našli plnú verziu, tak mi ju prosím vás dajte URL adresu do popisku videa. Do popisku videa píšem ja, do komentáru mi to prosím napíšte. To jednička akože nechápem to čo je. Mám tu hovoriť iba. A keby ste chceli, aby som na tomto serveri hral aj nejaké iné minihry, tak mi napíšte potom aké. Lebo ako ďalej by som chcel hrať nejaký jeden diel, že hardcore, či nejak tak sa to hrá. Hardcore minihra, nejak tak sa to volá, neviem. Tak ideme a pripravil som si pre vás jednu takú vec, počkajte, stopnem. Čaute, tak som tu späť a už by to malo začať. Dobre, počkajte. Tak, čaute.